Na rozdiel od alkoholu alebo cigariet, sociálne siete na sebe nemajú nálepky s upozorneniami o ich škodlivosti a závislosti. Možno sa to časom zmení, lebo výskumy hovoria o viacerých hrozivých číslach. Instagram je sociálna sieť, ktorá najviac ubližuje nášmu mentálnemu zdraviu. Tak, dobrý deň, milí pacienti. Skúste sa predstaviť a povedať, prečo ste tu. Moje meno je Kamil a som závislý na alkohole. Ja som Kika. A som údajne závislá na elektronických cigaretách. Ja som Ctibor a som závislý na Instagrame. Dajte ho dokázaj, ty blázna! Jesus Maria Guadalupe! Instagram používa vyše miliardy ľudí a priemerne na ňom trávime pol hodinu denne. Táto pol hodina rovnako pomáha, ako nás vie aj úplne zničiť. Najmä ak ste mladé dievča. Alebo Ctibor. Ich interné dáta tvrdia, že až jedno z troch dievčat hovorí, že sa aj kvôli Instagramu zhoršil pohľad na vlastné telo. Iným problémom je závislosť na Instagrame. Aplikácia samozrejme chce, aby sme na nej trávili čo najviac času. Iniciatívne nás teda nevedie k tomu, aby sme ju vypli a išli robiť niečo iné a zmysluplné, ale naopak ponúka nám nekonečný obsah, notifikácie o každom lajku a komentári a dokonca aj o tom, že niekto iný niečo publikoval. Čo nás nie vždy zaujíma. Vedci ale zistili, že čas strávený na Instagrame nie je to, čo spôsobuje problémy s mentálnym zdravím. Je to cieľ, s akým aplikáciou otvárame. Ak na nej hľadáme popularitu alebo potvrdenie vlastnej hodnoty, máme veľkú šancu skončiť v depresiách a úzkostiach. No a aj s menšou sebaúctou. Jedna z troch žien už niekedy upravila svoju fotku tak, aby jej telo vyzeralo chudšie alebo inak vytvarovane. Toto správanie sa zároveň spájalo s vyššou šancou na poruchy príjmu potravy. Hrozbou je aj FOMO alebo Fear of Missing Out. Keď sme zavalení fotkami z dovoleniek alebo party a pozeráme sa na ne v roztrhaných teplákoch doma na gauči, môže to v nás budiť pocity, že nám uniká skvelý život a každému je lepšie ako nám. Kedysi, keď nás kamoši nezavolali na oslavu, sme sa o tom aspoň nemuseli ani dozvedieť, alebo sme aspoň neboli vystavení desiatkam fotiek a videí, ktoré kričia, ako úžasne im bolo. Bez nás. Napriek tomu všetkému štúdie zistili aj to, že mladí ľudia sa vďaka Instagramu cítia byť viac spojení so svojimi rovesníkmi a kamarátmi, čo je úplne kľúčové práve pre budovanie zdravého sebavedomia. Tiež na Instagrame častokrát nájdu emocionálnu podporu a pochopenie. A čo robiť, aby nám Instagram neubližoval? Prejdeme si všetkých, koho sledujeme a pýtajme sa, aké pocity v nás daný profil vyvoláva. Ak negatívne, teda napríklad nám znižuje sebavedomie, máme pochybnosti o sebe alebo cítime závisť, ani neváhajme a daného človeka prestaňme sledovať. Naopak, cieľene lajkujme a komentujme príspevky, ktoré nám robia radosť alebo si pri nich oddychneme. Takto postupne naučíme algoritmus, aby nám podobné príspevky ukazoval čo najviac. Vypnuté alebo obmedzené notifikácie nám pomôžu odpútať sa od neustáleho sledovania lajkov a komentárov. Cieľene si všímajme, ako sú fotografie upravované a racionálne sa nad niektorými zamyslíme. Nie sú náhodou fotky influencerky upravené? Naozaj bol ten náš kamoš na dovolenke na mesiaci? Fakt sa niekomu podarilo schudnúť 20 kg za týždeň? Ak v nás niečo na Instagrame spúšťa naozaj silné negatívne pocity, ktoré nedokážeme zvládať, obráťme sa na psychológa alebo psychologičku. Oveľa lepšie ako trpieť je problém riešiť a nie je to vôbec žiadna hanba.